ísť asi ľavou zase. No, a potom na tú pravú nohu nejak vyjadzuje. A keby si vzal sem, späť. No, dá sa. To je moc nízko. Je to dosť vysoko. Moc to vyjadzuje. Čiže nič moc, že? No, ten nástup je kľúč pre všetkým ostatným bodom. Teraz úplne ležíš. Pekne. Rohu, ale nie. Poď. Tak. No a už hore. Nohy. Je dobrý, hore je dobre. Piči si. No lepšie mi bolo mať obidve nohy doprava. Akože asi hej, lebo táto pravá ruka je úplne dobrá. No. Myslím, že bys takto? Hej. Ja som mal na tom vyššom, ale... Alebo takto. No. Tam, tak dobre drží, keď je tam. Zabiješ. No. Začiatok je oveľa lepší takto. Hej. Tak je dobrý. Táto špička takto. Teraz môžeš tu možno vyššiu petu dať. Alebo poď rovno tam. Pekne. Easy. Ty moje hnáty. O, ty košo, to je aká technika. Poď. Pekne. Kľúč. Aj. To nedeli tak dobre. Mal som nechať tam aj To mi išlo hneď. Teraz to je lepšie. No jasne, vidíš. Rovno kľúč. Pekne, vieš. Aj, nešúchaj. Nice. Som sa tam trošku zasekol. Hej. Zahakol. Piča. To nie je úplne dobré. Kokot. Suka. Čo? Tu sa mi to šmyklo. To je hnusná tá noha. A ten štát je asi lepší. Asi, hej. Možno aj z tejto pokračujem. Ešte. Super.
Toto chytiť. Vyťahni sa to, tak, super. Padni. Urví, nasral. Nice. No dobre. Vidím, čo si spravil inak. Som zabudol ísť tou hlavou hore. Až potom som všel. Ale fungovalo to aj tak. Pekne, pekne, poď. Kľúč. Poď tu. A už si tam. Poď ešte. Ešte. Ja. Ja vidno, že chytiť tú hlavnú vec. Daj si pravú nohu tam na hlavu. A už len šapni hore. Ja. Dobre. Stačilo dodržať kroky. Kokos, no tak boli koža. Sila je. Dobre. Nice. Takže ty si dal aj hen ten chyt, hej? Ktorý? Ten bočný na No to. áno. Ja. Dobre. Fú. To bolo úplne na hrane. Ani nie. Akože šlo by to, ale musíš mať trošku viac odvahy. No. Nevidím, tam vlastne bez obliadu by som mohol ísť. Boli koža. Sa ešte natiahnu. Ja, nedočiahnem to. No, si to mal. Pekne. Sekunda jedna. Nice. Si to asi za 10 sekúnd uľahol. Falknúť. Poď ho, šup. Ja. Easy. To je pičovina, že to úplne visíš na ruke.
silné. No. Vyzeralo. Na jednu notu. To asi nepôjde.